Vážení športoví, priaznivci a priatelia, dovolte, aby som vás privítal na dnešnej športovej olympiáde malotriednych škôl. Som rád, že sa nám na druhý pokus tento dnešný deň športový vydaril a že sme sa tu všetci zúčastnili. Prajem vám veľmi veľa príjemných, krásnych zážitkov. V mene všetkých prítomných žiakov sľubujem, že na dnešnej športovej olympiáde malotriednych škôl 2018 budeme rešpektovať a dodržiavať pravidlá, ktorými sa olympiáda riadi. Budeme súťažiť o zásadnom športovom duchu fair play pre slávu športovou a všetkých našich školských družstiev. V mene všetkých rozhodcov sľubujem, že na dnešnej športovej olympiáde malotriednych škôl 2019 budeme rešpektovať a dodržiavať pravidlá, ktorými sa táto olympiáda riadi. Budeme rozhodovať v ozajstnom športovom duchu čestnej hry v pravidlách fair play. Ďakujem. Ešte zo pár organizačných pokynov. Na tejto strane ste si určite všimli, máme nachystané dve futbalové ihriska. Na ľavej strane, respektíve po mojej lavici, po vašej pravici, sú nachystané ihriska na vybijanú. Tu pri...
David Šnúča! David Šnúča! Ktoré ste predviedli. Športujte ďalej, naháňajte sa, bláznite sa, behajte, nesedte za počítačmi a podobne technikou, aj keď niekedy sa to musí, pravda. Takže, ak dovolíte, začal by som kategóriou beh na 60 metrov. Za krásne tretie miesto v behu na 60 metrov udeľujeme diplom Jakubovi Uličnému. Majo, Majo, ide si ty pred... Ide Mario, druh. Majo, je to tvoja chvíľa. Za krásne druhé miesto v behu na 60 metrov udeľujeme diplom Máriovi Panákovi. Ďakujem.
A za prvé miesto v behu na 60 metrov udeľujeme diplom Richardovi Hrnčárovi. Kategória hod do diaľky. Na treťom mieste v hode do diaľky udeľujeme diplom Jakubovi Poradovi. Druhé miesto v hode do diaľky udeľujeme diplom Šimonovi Hrnčárovi. A za prvé miesto v hode do diaľky udeľujeme diplom Andreasovi Vesprémiovi. Dúfam, že som to dobre prečítal. Koku do diaľky udeľujeme diplom Liliane Jašovej. Za druhé miesto v skoku do diaľky udeľujeme Liliane Beďačovej. No a za krásne prvé miesto v skoku do diaľky udeľujeme diplom Stanislavovi Liškovi. No a prejdeme na kategóriu vo vybíjanej. Za krásne tretie miesto vo vybíjanej udeľujeme diplom základnej škole v Mníchovej Lehote. Za vynikajúce druhé miesto vo vybíjanej udeľujeme diplom v základnej škole Opatovej. A za prvé miesto vo vybíjanej udeľujeme diplom v základnej škole Selec. Prechádzame na poslednú kategóriu, to je futbal za základnej škole v Mníchovej Lehote. Na druhé miesto v kategórii futbal udeľujeme diplom základnej škole Selec. Záverečné prvé miesto vo futbale udeľujeme základnej škole Opatová. Ďakujem.
chcete, ešte zostaňte pri svojich školách. Chlapci. A na záver by som vás chcel poprosiť jedným velikánskym potleskom, že by sme sa spolu rozlúčili a dúfam, že o rok sa vidíme zase. Ďakujeme vám.